Máme tu nominácie na anticenu Homofób roka, ktorá sa na Slovensku vyhlasuje už po 9. krát. Víťazmi minulých ročníkov boli napríklad Harabin, Kotleba či Anna Záborská. To mi aj ušlo, teda tieto... Vôbec neviem, o čo ide. No, aj mne to teda sa tak nejak ma to minulo. Ale tieto sú dobré, tieto nové, takže citujem tohtoročné nominácie. Som za registrované partnerstvá, ale nie pre homosexuálov. Jaroslav Naď, prosím pekne, to je výborné. Teraz, duchovná obroda slovenského národa je dôležitejšia ako fyzické potreby homosexuálov. Robert Fico. Neodsudzujem ani nesúdim ľudí rovnakého pohlavia, ale tradičná rodina je základ. Mária Šofranko to túto múdrosť zase povedala. Nepovažujem za diskrimináciu, keď si homosexuálne páry nesmú adoptovať dieťa. Dieťa má právo na to, aby vyrastalo v štandardnej rodine. Richard Sulík. A toto je tiež klenot. Peťko, prosím, podpíš to Robkovi. Nerob drahoty. Šup, šup, mucko. Igor Matovič. Inak on má, ste si všimli, tento pán Matovič také tieto zdrobne linky rád. Teraz naposledy napísal rúžom na zrkadlo v jednej televízii odkaz tým maskerkám, nazval ich tety, milé tety. On to má rád, takéto. Akurát, že oni sa asi nepotešili, milé tak tety. Tak to zrovna zdrobnenina, milé ale, tety. Ale taká, vie, že on to chcel milo im zrejme. Tetky, tetky je zdrobnenina. To by bolo veľmi zlé, ale on to má rád, áno, takéto mucko. Aké tety, však spomeňte si na našu Lindu. No... Ježiš Mária, no a tak ich, určite ich to potešilo veľmi, že srdiečko rúžom a tety. No tak tieto má to rád. Tieto výroky sú všetky veľmi zaujímavé a per partes, sú. Keď to vezmem, že napríklad, že som registrované partnerstvo, ale nie pre homosexuálov. To ako keby povedal, ja úžasné. Som rozhodne proti dažďu, hlavne nech len prší. Áno. To je rovnaká ako logika. Keď Miloš Kopecký v jednom českom filme povedal, nenávidím rasizmus zrovna tak, jak Židy a Černo. To je presne. No. A keď povie Fico, duchovná obroda slovenského národa je dôležitejšia ako fyzické potreby, tak homosexuálov treba povedať, že nikdy sa Slovensko za tých 12 rokov tak duchovne neobrodilo, ako počas jeho vlád. Takáto degradácia duchovného života tu bola možno niekedy pred 100 rokmi ešte možno za ríše. No a neodsudzujem ľudí podľa rovnakého pohlavia. Tradičná rodina je základ. Nož tak tá Mária Šofranková, keby nebolo štandardného vzťahu, nebolo by ani homosexuálov. Že niekto musí porodiť a tak ďalej. Všetko to má. Niečo tam má. Ale nepovažujem za diskrimináciu, keď si homosexuálne nemôžu adoptovať dieťa. Dieťa má právo na to, aby vyrastal v štandardnej rodine. Richard Sulín, to je typický liberál. No, nie? No. Tu ako ešte ďalej, keď bude a hovoriť, že je liberál, tak ho treba brať vážne. Ale Peťko, prosím, podpíš to Robkovi, nerob drahoty, šup, šup, mucko, tomuto ja nerozumiem. No, lebo... O čo tu ide? No, nemáš a aký Robko? Neviem, ja tento nerozumiem tejto detskej no, riekanke. No tento nie, Fico, myslím, nie? Myslím, že to bolo myslené Robertovi, no. No, ale nemá Robko. Robkor to bol, keby si skratka robotnický korešpondent. To vlastne bola popkornu. To mení úplne zásadne situácie. A Robertko? Ale to je zase iná kategória. To je iné, len ja si myslím, že ja to neviem, kto je kto, či ktorý je teplý, ktorý nie je teplý. Každý by to mal pri predstavovaní už povedať. Čo? No, že či je tak a tak, aby som vedela, či sa na ňo vrhnúť, alebo ale nie. To princíp... To bolo úplne niečo odvedčí. Takto ti len povie šup, šup, mucka.